Asi to všetci poznáme. Neporiadok na pracovisku. Či už je to doma alebo vo firme, je to taký tichý zlodej, ktorý nám kradne čas, energiu a áno, dokonca aj peniaze. No, poďme sa pozrieť na to, ako s ním raz a navždy skoncovať. Takže zamyslel sa niekedy niekto nad tým, koľko taký obyčajný neporiadok naozaj stojí? A teraz nemyslím len ten stratený čas, keď niečo hľadáme. Viete, tá skutočná cena je oveľa, oveľa vyššia. Hneď si ukážeme prečo. Predstavme si takú, typickú dielňu. Palety blokujú cestu, na zemi sa povaluje náradie, všade prach. No presne v takomto chaose nielenže klesá produktivita, ale čo je horšie, brutálne rastie aj riziko úrazov. Dobre, tak v tomto našom prehľade si ukážeme konkrétne kroky, ako premeniť ten chaos na dokonale organizovaný a efektívny systém. Prejdeme si všetko, od pochopenia ceny chaosu až po to, ako si ten poriadok dlhodobo udržať. Takže cena chaosu, to nie je len nejaký abstraktný pocit frustrácie, že? Je to úplne reálna, merateľná strata. V zbytočných krokoch, v premárnených minútach. Áno, nakoniec aj v peniazoch. Toto je niečo, čomu sa hovorí špagetový diagram. A je to geniálne. V podstate to zobrazuje reálny pohyb pracovníka počas jedného dňa. A každá táto čiara, to je premárená energia a čas. Čas, ktorý mohol byť využitý oveľa, oveľa produktívnejšie. Je to vlastne taký vizuálny dôkaz totálnej neefektivity. Našťastie, existuje na toto osvedčené riešenie. A volá sa 5S. Ale pozor, toto nie je len nejaké jednorazové upratovanie. Vôbec. Je to celá filozofia, ktorá od základov mení spôsob, akým sa pozeráme na prácu a organizáciu. A aby bolo jasné, táto myšlienka efektívneho pracoviska nie je žiadny moderný výmysel. Jej korene siahajú až do 16. storočia k staviteľom lodí v Benátkach. Ale samozrejme tú dnešnú podobu, akou poznáme, získala až v povojnovom Japonsku a za to môžeme ďakovať Toyote, ktorá z nej urobila celosvetový štandard. Základom celého systému je týchto 5 japonských slov. Možno znejú exoticky, ale každé jedno predstavuje jeden úplne jednoduchý, no zároveň neuveriteľne silný krok. Tak poďme si ich pekne postupne prejsť. Dobre, začníme pekne od podlahy. Prvé 3 kroky sú absolútne kľúčové a áno, vyžadujú si najviac aktivity. Ale dobrá správa je, že práve tieto kroky prinesú okamžite viditeľné výsledky. Takže prvý krok. Seiri. Po našom vytriediť. A toto je úprimne asi najdôležitejšia fáza. Cieľom totiž nie je upratovať, ale byť úplne nemilosrdný a odstrániť všetko, ale naozaj všetko, čo na pracovisku jednoducho nemá čo robiť. Jedna veľmi populárna technika na to je metóda červených štítkov. Je to fakt jednoduché. Na každý jeden predmet, pri ktorom existuje čo i len malá pochybnosť, sa nalepí takýto červený štítok. A potom stačí položiť 3 úplne jednoduché otázky. Prvá, potrebujeme to tu vôbec? Druhá, ak áno, potrebujeme to v tomto množstve? A tretia, musí to byť práve na tomto mieste? Ideme na druhý krok. Seiton, čiže usporiadať. Keď už sme sa zbavili všetkého balastu a máme len to, čo naozaj potrebujeme, je čas dať všetkému svoje miesto. Je to čistá logika, ako v kuchyni. No nie, koreničky sú hneď pri sporáku a rovnako tak náradie, ktoré sa používa každý deň, musí byť jednoducho po ruke. A toto je skvelý príklad. Obrysy náradia na stene. Vďaka ním netreba vôbec premýšľať. Okamžite je jasné, kam čo patrí. A čo je najlepšie, na prvý pohľad vidno, či niečo chýba. Celá práca je zrazu rýchlejšia a oveľa menej stresujúca. Tretí krok. Say so. Alebo po našom vyčisti. A toto nie je len o nejakom leštení, to vôbec. Predstavme si to skôr ako takú dennú zdravotnú prehliadku nášho vybavenia, pretože keď sa čistí nejaký stroj, je oveľa väčšia šanca, že si všimneme malý únik oleja alebo uvoľnenú skrutku, a to skôr, než sa z toho stane obrovská a sakramensky drahá porucha. Dobre, upratať je jedna vec, to zvládne každý, ale ako zabezpečiť, aby ten poriadok aj vydržal? A presne v tomto bode sa metóda 5S líši od bežného jarného upratovania. Nasledujúce 2 kroky sú totiž kľúčom k trvalej zmene. A to nás privádza ku 4. kroku, seiketsu, čiže štandardizuj. O čo tu ide? No, je to o vytvorenie úplne jasných pravidiel, aby sa ten nový krásny poriadok stal, proste novým normálom.
Je to ako recept na koláč. Každý presne vie, ako má výsledok vyzerať a hlavne ako sa k nemu dopracovať. A presne takto to vyzerá v praxi. Toto je príklad pracovného štandardu. Máme tu fotku, ktorá ukazuje, ako presne má pracovisko vyzerať. A potom zoznam úloh, ktorý jasne definuje, čo a kedy treba spraviť. Tým sa úplne eliminujú dohady a každý v tíme presne vie, čo sa od neho očakáva. A sme vo finále. Posledný a ruku na srdce najťažší krok. Shizuke, čiže udržuj. Tu je cieľom, aby sa celé 5S stalo zvykom, takou druhou prirodzenosťou a pozor, nejde o žiadnu kontrolu zhora. Ide o to, aby každý jeden zamestnanec cítil osobnú zodpovednosť za svoje pracovisko. Je to vlastne taký mentálny prechod od musím k chcem. No dobre, a teraz sa poďme pozrieť na to, čo sa vlastne stane, keď sa všetky tieto kroky spoja do jedného celku. Aký je reálny dopad zavedenia 5S? Poviem vám, výsledky sú často, doslova ohromujúce. Tak a pozrime sa na ten rozdiel. Je to až neuveriteľné, že? Naľavo vidíme chaos, stratený priestor a úprimne aj potenciálne nebezpečenstvo. A napravo ten istý priestor. Čistý, dokonale organizovaný a pripravený na skutočne efektívnu prácu. Myslím, že táto vizuálna premena hovorí sama za seba. Ale pozor, nie je to len o tom, aby pracovisko pekne vyzeralo. Toto číslo to je reálna ročná úspora jednej firmy po zavedení 5S. Predstavte si to. Viac ako 640 000 českých korún. A to všetko ušetrené len tým, že sa prestalo strácať čas hľadaním a zbytočným pobehovaním. Áno, poriadok sa doslova vypláca. Znie to celé super však, až príliš dobre? No, je tu jeden háčik. Každá, aj tá najlepšia zmena, naráža na tú najväčšiu prekážku zo všetkých, na ľudský faktor. Prečo sa vlastne ľudia tak často bránia zmene, ktorá im v konečnom dôsledku má pomôcť? A toto je veta, ktorú počuť asi najčastejšie. Mojou prácou je vyrábať, nie upratovať. Je to pochopiteľné, ale kľúčom je zmeniť uhol pohľadu. Upratovanie nie je nejaká extra práca navyše. Je to súčasť prípravy na kvalitnú prácu. Je to ako s chirurgom, tiež si pred operáciou dôkladne pripraví všetky nástroje. No a rovnako aj pracovník vo výrobe potrebuje čisté a organizované prostredie, aby mohol podať ten najlepší možný výkon. A tak sme sa dostali na koniec. Alebo pre niekoho to možno bude práve začiatok. Takže, čo tak sa teraz pozrieť na vlastný stôl alebo pracovný kút? Čo je tá úplne prvá vec, ktorá tam naozaj, ale naozaj nemusí byť? A teraz ju jednoducho odstráňte. Gratulujem, práve bol urobený prvý najdôležitejší krok na ceste od chaosu k prehľadnosti.